Milé panny, tu je Kika a dnes vám s nežnosťou prinášam výklad o láske na mesiac máj. Nech tieto slová vo vašich dušiach prebudia dôveru a vnútorný pokoj. Vytiahnuté karty pre vás: tokin, rozhovor, bod, loď, kaset, kazeta. Milé panny, vaše vnútro volá po pohybe vpred. V máji bude kľúčová komunikácia, otvoríte sa alebo dostanete správu, ktorú ste už dlho čakali. Karta tokin, rozhovor, prináša príležitosť na úprimnú komunikáciu. Je to čas, kedy sa otvára priestor pre vyjadrenie nevyjadreného, či už ide o pocity, ktoré ste doteraz skrývali, alebo nevypovedané slová, ktoré vám ležali na duši. Môžete cítiť potrebu urobiť krok k tomu, aby ste vyčistili vzduch a uzavreli veci, ktoré vás už dlhšie ťažia. Možno sa ozvete niekomu, s kým ste dávno stratili kontakt, alebo sa rozhodnete s niekým otvorene hovoriť o svojich emóciách. Tento rozhovor môže byť oslobodzujúci a priniesť uzdravenie. Môžete získať odvahu povedať niečo, čo ste doteraz zatajovali, a tým zmeniť dynamiku vo vzťahu. Bude to moment, kedy sa prekonáte a otvoríte svoje srdce, čo vedie k oslobodeniu a novým možnostiam. Karta boat, loď, vám prináša pozvanie na novú cestu. Loď symbolizuje pohyb vpred, uzdravenie a odchod z minulosti, ktorá vás už neposúva. Pripomína vám, že opúšťate staré, toxické myšlienky o sebe, ktoré vám viac neprosperovali. Možno ste si doteraz mysleli, že nie ste dosť dobré, že ste len druhá možnosť, ale teraz sa už oslobodzujete od týchto presvedčení. Pustíte sa do nového začiatku, kde máte právo na zdravú a láskavú lásku. Je to čas, kedy sa už nebudete uspokojovať z menej, než si zaslúžite, a vyplávate do nových možností, ktoré vám prinesú skutočné šťastie a vnútorný pokoj. Loď vás vedie k tomu, aby ste sa otvorili novým príležitostiam a láske, ktorá vás naplní a oceňuje. Karta kaset, kazeta, symbolizuje opakujúce sa vzorce, uviazanosť v minulosti a myšlienkové nastavenia, ktoré vás držia späť. Tak ako kazeta prehráva stále tie isté pesničky, aj vy môžete vo svojej mysli, alebo vo vzťahu, dookola opakovať to isté. Možno si prehrávate v hlave staré rozhovory, hádky alebo situácie, ktoré vám ublížili. Aby sa vo vašich milostných životoch niečo zmenilo, je potrebné vymeniť kazetu, teda prepísať svoj vnútorný príbeh o láske. Uvedomiť si, že minulosť už prehrala svoj playlist, a ak chcete nový rytmus do života, musíte si ho vedome vybrať. Milé panny, máj vám teda prináša šancu posunúť sa vpred cez komunikáciu, cez oslobodenie sa od starých myšlienok a skrz rozhodnutie, že nechcete byť rukojemníkmi minulosti. Láska čaká, keď prestanete počúvať staré kazety vo svojej hlave. Nech vám Boh žehná v láske, nech vaše duše cítia pokoj a srdcia nájdu to, po čom túžia. Láska nech kvitne vo vašich životoch ako jarný kvet. S láskou, Kika.